Aké sú možnosti platieb v Nikaragui pri kúpe nehnuteľnosti? Máme na výber obehu. Národná banka dáva do popredia použiť národné meno, to je Cordovas. Kurs, parita, Cordova dolarov, ktoré je najpoužívateľné forma platby v Latinskej Amerike, dolarov máme tam USA, je 36 Cordovas celých 50 centov za $1. Nie je tam ten rozdiel, že keď tá výhoda, keď kúpiš v dolaroch, tak bude menej stáť tá nehnuteľnosť. Nie. Je to parita, je to riadené, kontrolované Národnou bankou. To znamená, že napríklad cudzínec si môže vytvárať alebo otvoriť dve účty, keď chce. Hej? A dokonca aj eurový. Ale tým pádom, že my máme dolarovú zónu, tak výhodnejšie je konvertibilita. Príklad, keď je Európan, tak si dá to na dolar, tam získa nejaké centov a potom s týmito dolármi môže to konvertovať na Cordovas a kúpiť to. Ale nie je tam akože, nie je toto podmienkou, hej, že teraz keď nekúpiš dolarov, ale v euro, tak ja ti nepredám nehnuteľnosť. Dobre, aby som odpovedal konkrétne, dolar a Cordovas, bez problémov.